Ahojte, priatelia. Prepáčte, niečo mi ostalo v nose, sorry. Viete, aký je to dneska. Um, Vidíme sa po veľmi dlhom čase, keďže som vám dal všetkým vedieť, začiatkom roka nám náš demokratický establishment zrušil YouTubeový kanál, kde sme vysielali naše relácie o zlate. Mnohí ste si všimli, že v poslednej relácii tu s prítomnou Peťou aus de Deutschland sme sa rozprávali aj s Robertom Vláškom o rôznych veciach, ktoré sa so zlatom až tak nesúvisia. Tedy sme rozoberali, myslím, že migráciu. No a možno sa človek len domnieva, či to bol nejaký súvis aj so zrušením tohto kanálu, ale nič sa nedeje. Ako som vám slúbil, my sa vrátime sa silnejší, aj keď teraz tu vyzeráme, ako keby sme tu boli na detskej oslave. Čo je pravda, ale tá oslava už skončila, len táto krásna výzdoba nám tu ostala a nám sa tu veľmi dobre momentálne pracuje. Ako som vám býval spomenul, my sme sa videli s Petrou, respektíve vy ste to zaregistrovali, nejako, myslím, že to bol mesiac august minulého roka, sme s Petrou naživo otvárali jej zlatý účet a povedali sme si, alebo slúbili sme si, okrem lásky aj to, že... Okrem lásky k vlasti. Lásky k vlasti, lásky k zlatu. Áno. Aj. Keďže zlato, ktoré sme si my nakúpili pred rokom, nám už veľmi veľa zarobilo, vysoké percento. Sme si slúbili aj okrem iného to, že vám dáme, alebo prinesieme nejaký feedback na to, ako sa vyvíjala cena zlata voči, nazvime to, strate fiat hotovosti na účte. Tak ja by som poprosil Peťu, ktorá teda to všetko sledovala od začiatku urputne, nech nám niečo povie o tom, ako sa tá cena jej vyvinula na účte a ako sa jej cena nevyvinula na bankovom účte. Peťa, dávam ti slovo. Ďakujem. Tak, zdravím vás všetkých. Videli sme sa naposledy v auguste, čiže u mňa vlastne to neplatí, že mám to konto rok, mám ho od augusta. A vtedy ja som bola veľmi skeptická voči kontu, ktoré je podložené zlatom. To bolo vtedy podľa mňa aj veľmi viditeľné a cítiteľné, alebo citeľné po slovensky asi. Dostatočne. Aj v tých videách. Ale vlastne Rišo ma vtedy argumentami presvedčil a ja musím povedať, že som mu veľmi vďačná, pretože ja som vtedy v auguste pri otváraní účtu kupovala gram zlata za 75 eur. A teraz momentálne, dnes je 94, ešte včera bolo 96. Čiže keď si zoberieme, že je 95, od augusta minulého roku doteraz sa zvýšila cena za gram o 20 eur. A verte, hovorila som si sama, no keby som to vedela, tak tam dám oveľa viacej peňazí. Ale tá cena zlata sa určite zvýšila preto, lebo sa stále zvyšovať bude, ale samozrejme aj vecami, ktoré sa dejú v Amerike. Áno, teda, že Trump uložil nejaké clá a ľudia začali viac do zlata investovať. Asi ste postrehli, teda kto sa trochu zaujíma, asi pred 2 týždňami, dokonca aj v slovenských médiách bolo napísané, že je historicky najvyššia suma vlastne $3300 za uncu. A chcem sa vlastne vrátiť k tomu, čo som hovorila, že keby som vedela, tak tam dám viacej, ono to stále bude stúpať. Predpokladá sa, že do roku 2030 bude unca za $5000, takže aj tí, ktorí prepásli tých 75, pretože ja si myslím, že tam už sa to bohužiaľ nevráti. Už od decembra neklesla cena za gram pod 82 eur. Ja mám takú apku, tu môžete mať tiež, tam vidíte dennodenne, aká je práve suma. Musím povedať, že na začiatku som tam pozerala asi aj 3-krát za deň. Teraz pozriem možno raz za týždeň a vlastne drží sa teraz tých 94 až 96. Ale teda aj keď ste prepasli tých 75 a zdá sa, že teraz 95, ono to stále pôjde vyššie.
Takže tuto treba naskočiť ešte na ten vlak a také konto si zriadiť. Kto teda chce, aby mu to zlato vynášalo, lebo ono je to logické, keď máte to váhové konto, zlaté váhové konto a zvyšuje sa cena za gram, že vám vlastne to zlato zarába. Takže ešte je stále čas, bude sa to zvyšovať, ja naozaj nepredpokladám, že to padne na tých 75 alebo vôbec na nejakých 80, uvidíme, čo nám to prinesie, ale skôr si myslím, že práve to ešte stále porastie a preto je to veľká príležitosť pre nás, pre všetkých do takéhoto niečoho ísť. Samozrejme má to iné benefity, vieme všetci, nebankový systém, áno, máme tam cash, ktorý sa dá vyzdvihnúť, máme tam vlastne to zlato, ktoré nám zarába, môžeme si kúpiť to zlato fyzicky domov. To sú pre mňa vlastne plusy, ktoré mi zatiaľ nikto iný na trhu neponúkol. A preto ja ďakujem Ríšovi, že vtedy v auguste prišiel, že mi vysvetlil všetky otázky, že som do toho išla a že to konto mám. Ja si to vlastne regulujem tak, že si posielam peniaze každý mesiac. Niekedy to nie je výhodné v konečnom dôsledku v tom, že za tú cenu, ktorá práve tam je, kúpim to zlato. Áno, niekedy sa môže stať, že je 96. Kto má viacej času, kto chce možno ešte trošku viacej tam zarobiť, môže si odsledovať, ako sa to pohybuje a poslať si tie peniaze, keď vidí, že to zrazu padlo na určitú sumu v ten deň, aby si to vlastne vedel podchytiť. Ale tak či onak je... Každopádne som tu trochu vyrušovaná, pardon, mám tu ešte nejakú kulisu, asi počujete kroky. Chodiacu, ale každopádne som chcela povedať, že ja teda vlastne posielam tie peniaze mesačne a nestarám sa o to, že koľko práve ten gram stojí, čo ale teda niekto iný môže naozaj inak spraviť a môže si, ja neviem, týždeň, 2 sledovať, ako sa to zlato vyvíja a potom si to kúpiť lacnejšie. Dá sa. Každopádne ja som veľmi rada, že som vlastne vo Firegolde, že mám toto zlaté konto a môžem to len odporúčať. Naozaj, každému. Ďakujem. Ďakujem. Veľmi výstižný a taký ten naplňujúci komentár. Naplnila si všetky naše očakávania, ktoré sme od toho mali. A vlastne veď som vôbec ešte nepovedala, čo sme chceli porovnať. Inak to je pravda, no? Takže vlastne vtedy bola moja idea taká, že ja si chcem šporiť určitú sumu peňazí mesačne a som si povedala, že polovicu si pošlem na bankový účet, na také akože podkonto, podúčet a polovicu si budem posielať na Firegold. Tak je to tak, proste na ten účet bankový mám presne toľko, koľko som si poslala, respektíve keď teraz v januári prebehla nejaká inflácia, tak určite tam mám menej, čo sa týka tej hodnoty, ako som mala. A okrem toho musím aj teda povedať, že mňa to aj sem tam pokúša, keď som si niečo chcela kúpiť, alebo tak, že som si na to konto siahla a som si tie peniaze tak akože zobrala. Čo sa mi pri tom zlatom konte nestáva, pretože tam teda si na to nesiahnem tak rýchlo. Ale teda v porovnaní s normálnym kontom a s tým zlatým kontom, tak to zlaté konto, vlastne to zlato mi tam zarobilo, pretože, ako som povedala, v auguste 75 €, všetko, čo som si kúpila za tých 75 €, mám dnes o 20 €, má dnes o 20 € väčšiu hodnotu. Takže to je ten výsledok toho porovnania. Hej, som si všimol, že máme také krásne slnečné náhrdelníky teraz, kulisa. Tak máme slnečnú aj v Nemecku. Inak aj v Nemecku vyšlo slnko aj po voľbách, aj našich, keď už nemalo ísť nikde. Ďakujem, no ja som predpokladal tento výsledok, tak tajne som dúfal, že to tak bude, i keď ja by som bol najradšej, keby sme zarábali aj, alebo aby sa nám peniaze uchovali aj v banke, len to žiaľ nie je možné už od minimálne 1971 roku, keď sa zrušil komplet zlatý štandard. No a ja si pevne verím, že sme na ceste späť. A ak chcete mať podobné výhody ako my, ako ja, Peťa a mnohí z vás, nie je nič jednoduchšie ako napísať na e-mail, ktorý vidíte momentálne na obrazovke, kde uvediete meno, priezvisko
adresu, telefónne číslo, oblasť vášho záujmu, či chcete sporiť, či si chcete zlato priamo nakúpiť, alebo máte nejakú inú potrebu pracovať so zlatom. Takže... Kľudne môžete napísať, že ozví sa mi Rišo, alebo ozví sa mi Petra. Áno, môžete si vybrať jedno. My si budeme robiť čiarky. Uvidíme, kto bude mať viac čiarok. Hej, môžeme urobiť takú competition. Áno, takže prosím, hej, voľte mňa. To je podprahová reklama. Sorry. To musíš potom uviesť v titulkách. Nie, vyberte si koho chcete. Peťa je krajšia, určite aj lepšie komunikuje. Ja sa tu budem len tak akože pomaličky pri tomto niesť a budem sa s vami deliť o ďalšie informácie. Takže ak máte nejaké otázky, tak nám kľudne napíšte, ak vás niečo zaujíma, alebo ako si, ja neviem, stiahnuť tú appku, kde sa dá pozrieť každý deň tá cena toho zlata. Ak by vás takéto niečo zaujímalo, tak sa tiež kľudne ozvite. Alebo možno máte iné otázky, ktoré nás ani nenapadnú. Sme tu na to, aby sme vám teda mohli povedať. O tom hovorím, nemám ešte ročné skúsenosti, ale od pár mesiacov to ročné budú. A to, čo vieme, povieme a čo nevieme, zistíme. A ja na záver, ja mám ročné skúsenosti a ja som kupoval gram zlata za 65 €. Takže myslím si, že to je nejakých 50% zhruba za rok nárast. To je celkom slušné a nemyslím si, že niekde inde máte takýto benefit a hlavne to, že vaše peniaze sú chránené voči inflácii. Takže odo mňa na dnes asi všetko. Peťa, záverečné slovo. Ja by som ešte chcela povedať, že treba, tu nejde ani len o tú infláciu, tu ide aj o to, že keď je niekto z vás podnikateľ a napríklad na konci roka nevie, čo s peniazmi, veľmi veľa ľudí kupuje potom autá alebo darčeky pre klientov, proste aby si znížil daňový základ. Vy keď si tieto peniaze dáte na takýto, lebo to je v rámci investičného zlata, keď si to dáte na takýto účet, tak poprvé vám to nepodlieha inflácii, to dobre viete, keď si kúpite auto a vyjdete z fabriky, alebo teda tam, kde si to kúpite, tak len má 10 000 menej. Ale toto nepodlieha inflácii a nevzťahuje sa na to, pokiaľ viem, daň. Áno, presne tak. To znamená, že vy keď si tieto peniaze DPH dáte sem, áno, tak nevzťahuje sa na to DPH a máte to ako investičné zlato. To tiež nemá každá krajina. Slovensko, Česko to má, aj v Nemecku to tak je. Čiže toto si tiež myslím, ako podnikateľ, to môže človek takto využiť. Čiže nemusím si kupovať tretie auto, ale zainvestujem do zlata, ktoré si môžem potom fyzicky poslať domov, respektíve už je stále viacej aj viacej podnikateľov, ktorí tento účet majú a človek môže cez aplikáciu tým zlatom aj platiť. A toto je podľa mňa normálne, že future, keď toto chcem zažiť, že prídem niekomu na zmrzlinu alebo pôjdem si kúpiť, ja neviem, čokoľvek, nejaké oblečenie a ja to môžem zaplatiť tým zlatom. Čiže toto je podľa mňa ešte veľký benefit aj pre podnikateľov, alebo teda aj pre všetkých, čo sa týka toho platenia pre podnikateľov, teda to, že si to človek môže dať ako investičné zlato, ako tomu poviem, ako podnikateľ, že môže takto šetriť. Určite áno. Čiže to by som ešte chcela povedať, no a prajem teda všetkým veľa zdravia, aby sme si to mohli v zdraví užiť všetko, čo si zarobíme, nahonobíme. Ak máte otázky, sa ozvite a nezabudnite, že je tu competition, kto sa komu ozve. Želám všetko dobré a vidíme sa. Krásny deň, užite si, vidíme sa na budúce. Ahojte. Čaute.